Z môjho pohľadu si myslím, že ten prvý polčas sme boli dobrí pripravení na super a vedeli sme, s akým zámerom sem príde. Dobre sme útočili po krajoch, dostávali sme sa do finalizácií. Myslím si, že sme zaslúžene sa ujali vedenia. Začiatkom druhého polčasu sme strelili veľmi pekný druhý gól. Bohužiaľ, od stredeného druhého gólu sme prestali hrať a začali sme kopiť nevinutené straty v prechode do útoku a v podstate tak sme inkasovali gól na 2-1, čo superovi dolialo síl a ten výkon už do toho konca zápasu nebol dobrý, či už bežecký, či taktický a bolo tam veľa ľahkých strát lob, takže ja musím s tou záverečnou 30 minútovkou vysloviť nespokojnosť, my si rozoberieme a už by sa to nemalo opakovať v ďalších zápasoch. Miro, tak vedenie 2-0 nestačilo na 6. výhru v rade, tak ako si videl ty ten zápas? Tak myslím si, že do toho druhého gólu sme hrali veľmi dobre, potom tam boli tiež nejaké náznaky šanci, ale myslím, že sme boli malo sebavedomí, potom sme strácali ľahké lopty, hore sme loptu nepodržali a sa to všetko na nás valilo a to vyústilo do prvého gólu a do toho nešťastného druhého. Práve ten tvoj druhý gól ako by nás tak uspal? Tak my sme chceli pokračovať tom, čo sme hrali prvý polčas. Myslím, že to tam bolo výborné. Hrali sme rýchlo, jednoducho, vytvorili sme si šance. No, žiaľ Bohu, po tom mojom gole to prišlo taký útlom a sme to nezvládli. Práve to, že sme sa ako vybali hrať a nechali sme tým Michalovcom asi až moc veľa priestoru. Tak oni prešli asi na iný systém, sami sa to spomínalo šatni, ale tak to myslím, že pre nás by nemal byť problém vôbec. My sme si myslím, že doskúsené mužstvo, vieme hrať aj pod tlakom a to, že sme neboli sebavedomí, alebo neviem, ako to nazvať, tak to je tá vec, na ktorej musíme ďalej pracovať. Môže to byť ale aj tak impuls do ďalších bojov? Tak myslím si, že keď to uchopíme po žilinsky a budeme viacej na sebe pracovať, budeme na seba tvrdšiť, tak myslím, že to bude mať ten efekt. Proti Michalovcom v prvom zápase to bol možno tvoj náhodný gól, ale dneska naozaj chcený vydarená strela. Tak ja som rád za každý jeden gól, som rád, že môžem pomôcť mužstvu, ale žiaľ Bohu, nebol to víťazný, takže poteší, ale nie až tak.